Na adventnom venci horeli 4 sviece. Bolo celkom ticho. Také ticho, že bolo počuť, ako sa sviečky začali rozprávať. Prvá vzdychla a povedala: Volám sa pokoj. Svietím, ale ľudia nezachovávajú pokoj. Nechcú ma. Jej svetlo bolo čoraz slabšie a nakoniec zhaslo. Druhá sviečka sa mihotala a vravela: Volám sa Viera, ale som zbytočná. Ľudia nechcú nič počuť o Bohu. Nemám význam, aby som horela. Miestnosťou zavanul prúd vzduchu a aj druhá svieca zhasla. Tichúčko a smutne sa prihlásila k slovu aj tretia svieca. Volám sa Láska. Už nemám síl horieť. Ľudia ma odsúvajú nabok, lebo vidia len seba samých a nie ich druhých, ktorých by mali milovať. A jej svetlo sa naposledy zamihotalo a zhaslo. Tu vošlo do miestnosti dieťa, pozrelo na sviečky a povedalo: Nože vy presta máte horie a nie vyhasnuté. A bolo mu do pláču. V tom sa však ozvala štvrtá svieca a povedala: Neboj sa, dokiaľ horím, môžeme zapaliť aj ostatné sviety. Volám sa Nádej. A dieťa si pripálilo zápalku od tej sviečky a znovu prinieslo svetlo na všetky ostatné.